Povieme si teraz o vysádzaní jahôd, malín, černíc. Oni sú všetky príbuzné a majú medzi sebou dokonca ešte také medzistupne. Nerad by som ich nazýval krížence, pretože sú to rôzne druhy. Takže začneme jahodami. Jahody sa vysádzajú v lete ako prvé spomedzi týchto menovaných. Najlepšie, keď máme tú jahodku kvetináčovanú, alebo keď je aj priamo z poplazov, dá sa vlastne s korienkom pomerne jednoduchým spôsobom vysadiť. Vidíte, prekorenená, dáme do pôdy, zahrnieme a vysadíme. Maliny vysádzame vždy na jeseň, optimálne povedzme október, vysádzame maliny. Keď ich máme zakorenené v kvetináčoch, tak je to tiež pomerne jednoduché. Proste vybereme tú malinu s celým koreňovým systémom, vložíme do pôdy, vysadíme. V takomto stave samozrejme malinu môžeme vysadiť počas celého roka kedykoľvek, pretože je s celým koreňovým balom, neutrpí žiaden šok a ľahko ju vysadíme. Rovnakým spôsobom aj černicu. Rovnako vysadíme černicu. My vysádzame pochopiteľne veľkoplodé ušľachtilé černice. Môžeme si ich namnožiť sami, alebo si ich zakúpime. Ak si ich chceme sami namnožiť, tak vtedy je najlepší spôsob nechať zakoreniť dlhý výhon z černice a takto ho vlastne zahrneme do pôdy. Konček, keď zahrneme do pôdy, on pustí korene a máme namnoženú černicu. Naopak, keď nechceme množiť černicu, chceme, aby mala čo najväčšiu úrodu, tak zabránime jej, aby sa dotkol koniec prúta v pôde. Odstrihneme ju v tej výške, ako si predstavujeme, aby asi bola, aby sme ju dočiahli. A ona v ďalšom roku poza každého listu vyženie výhon, na ktorom bude mať bohato veľa plodov, tak ako napríklad toto. U starších rastlín, keď ich máme vysadené, tak rozlišujeme dva druhy výhonov. Jedni sú teda tohoročné, druhé minuloročné. Toto je starý výhon, ktorý už pomaly vysychá, je vyrodený, už mal na sebe ovocie a nemôžeme očakávať, že už bude rásť, preto najlepšie je ho proste hneď nad pôdou odstrihnúť. Naopak, toto sú mladé výhony, ktoré koncom leta začínajú rodiť a majú na sebe už plody. Takto by mala rodiť až do prvých mrazov. Prezimuje a na ďalší rok na jar sa odstrihne tá časť, ktorá je vyrodená. Táto, čo sa na jar odstrihne. A z týchto očiek pozatých listov na jar vyženie nové mladé plodonosné výrastky, krátke, na ktorých je vlastne už prvé ovocie, prvé maliny začiatkom leta. Takto dosiahneme, že maliny vlastne rodia dvakrát. Prvýkrát na tých starých výhonoch, ktoré sme teraz práve odstránili, a druhýkrát na mladých výhonoch, ktoré vlastne v tomto roku vyrastli zo zeme. Existuje aj iný spôsob pestovania malín, kedy na jeseň ostriháme pri zemi všetky maliny, všetky konáre proste, a v takom prípade pochopiteľne tieto konáre nemôžu v ďalšom roku začiatkom leta zarodiť. Ale malina o to rýchlejšie vyženie nové mladé výhony, na ktorých potom v prostred leta už má ovocie.